Čau. Čau tě. Takže čau ti, Muri. Dneska vás pravidě po svojom neserveru, ale světě, čo možno dám na server. No, dobré. Prepačte, keď mám taký smiešný hlas, ja sa počujem, ale neviem, čo s tým mám robiť, viete? No, takže idem. Pozrajte. Ježiš, to sú lágy. Počkajte, ja to... Takže... no, byl jsem se napiť a tak, no, to je také funkcia Bandicaamu, myslím. To piči. To jsem si... Takže, vitajte zpět. A furt mám tie lagy. No to je jedno. Dobrý lag. Viete, toto za chvíľu prejde. Yes, dobre. No, tak. Vidíš, aha, počkaj, odbachneme to, vlastně, ale to je no, tam kde to piči, to pozerajte, no, počkaj, já to stopnem a urobím si meč. Takže zatím já... Dobré, takže... Som... Späť. Zase mám tie lagy, lebo to robí ten Bandicaam. Frabsy asi kúpim. A to je jedno. Teďka. Teraz kúpim... Ja Frabs radšej Frabs či kúpený Minecraft. Pozerajte. Muri. Ještě si ho premenujem na... Čo já vím. Tak. Dobré, takže to je také mini video na úvod. A no, takže jsou také lagy. Takže samajte.